Čaute, čaute. Vítam vás pri Slendermanovi. To je veľmi bojazlivá pre mňa hra. Ale čo by som pre vás neurobil, je to asi aj horšie ako Amnézia. Takže som sa rozhodol, že to budem nahrávať. Sme na mape Senatorium a začneme hrať za chvíľu. A v hre Slenderman ide vlastne o to, že vás naháňa teleportujúci sa biely debil v čiernej kapucni a vy máte zozbierať 8 papierikov a no už hráme. Aj keď ich zozbierate, tak on vás zabíja aj tak. Trošku mi to laguje. Dobre. Budú tu hrozné zvuky, takže dúfam, že ma budete počuť bez tak. Vlak. Dobre. Už sa to hádam uvedomí, ten FPS. Ježiš, čo idem tak pomaly. Toto je beh, pánové. Tohle je beh. Toto je beh. Dobre. Ona by Slenderman nemal byť zatiaľ. No, papier. Chcem papier. Ja chcem papier. Neviem, kde si by tu mal byť ten debilný papier. Aspoň jeden sa mi zdá. Hral som to maximálne pred 2 týždňami. Takže sa mi nedivte, že ho nebudem vedieť nájsť. Hrali sme to s kamarátom. A ja som sa neopovážil to, raz som to hral a on inak hral a ty kokos, ja sa bojím. Aj tá mapa je celkovo taká dosť strašidelná. No a ty kokos, ja sa bojím, prečo som to zapínal. Dobre, máme prvý papier. No escape. Sakra, už začala tá hudba. Ty kokos, kebyže sa mi to prestane nahrávať, tak ja vás serem. Poviem vám, že to rytieť, jak môžeš byť zalíkaný, ideš pomalšie jak babka so stolčekom. Ty kokos. To rytí. Prečo som to bol? Hej, tam mal byť jeden papier, sa pamätám. Prdel. Počkaj, aj tu dá sa povedať, že má byť jeden papier. No, dobre, neviem, idem to risknúť. Slenderman sa mi neukáže, idem spievať. Slenderman proti mne nemá šancu. Ja sa ubránim, lebo sa... Kebyže ho vidím, tak je to sranda, lebo on väčšinou... On väčšinou sa teleportuje. Dobre, zatiaľ tu nie je Slendy. Máme druhý papier. Stojak si tu neviem, čo to je plán. Slendy, že tu nie si. Zatiaľ ho nevidíme. A potom Slendermana si môžete stiahnuť. Najlepšie na Google. Do piče! Ty kokos. Ešte je tam. Do piče. Veď je to iba druhý papier.
piče, vidíte ho? Toho čuráka. Teraz vidím a on ma chytí. Ten čurák bude za dverami. Shut the fuck up! Kde je tá čorka? Ty čurák, dostal. Ale nenabíjaj ma. Tak chcem žiť. Čo čumíš, čo? Uchyl, no vypadne. Čo sa? Už sa nebude. No, ideš po mne, hej, do rýtky. Si ma tu kde si... Á, tu sú. Budeme mať čtvrtý papier a videli a dvakrát spôsobom infar. Ty kokos, koniec. Dobre, dúfam, že sa vám to páčilo. Zhasni. Dobre, vidíte? Počúval. Ty kokos. Dobre, takže dúfam, že sa vám to páčilo a zdraví vás Izino s jeho let's playermi. A dajte prosím vás odber, lebo ak tu nebudeme mať aspoň 100 lajkov, čož dúfam, že dáme 100 lajkov, tak už nenahrám žiadne. Čaute. Važá. Nie, to je od Kuga. Čau.